Vieme sa vyjadrovať? Aká je kultúra nášho prejavu? Ako ovládame náš materinský jazyk? Po odpovede na tieto otázky sme sa zašli na školské kolo súťaže Strednej priemyselnej školy za krásu slova. V 3. novembrovú stredu sa multimediálna učebňa začala pomaly zaplňať žiakmi, pre ktorých je slovenčina koníčkom. Baví ťa slovenčina? Tak slovenčina ma naplňa, slovenčina je pre mňa moje srdce, slovenčina ma zdokonaľuje. Slovenčina ma veľmi baví, pretože rád čítam knihy a tvorím vlastné básne. Súťažilo sa v 2 kategóriách. Prvá patrila žiakom 1. a 2. ročníka, v druhej si zmerali sily tretiaci a štvrtáci. Začínalo sa gramatickým testom. Testíky dopadli, dá sa povedať, dosť dobrej spokojnosti, niekto skrátil bodík 1, niekto 2, niekto viac, ale teraz je naozaj rozhodujúca táto časť, pretože body z doplňovačky, z testu a z tejto časti sa spočítavajú a potom vlastne tí najlepší postupujú do užšieho finále, do tej tretej časti. V druhom kole sa každý prezentoval úvahou na tému, ktorá ho najviac zaujala. Aká bola tvoja téma prejavu? Vybrala som si úvahu o živote. Prečo si vybrala práve túto tému? Pretože som na túto tému úvahu ešte nikdy nepočula a chcela som to skúsiť. Moja téma prejavu bola moje činnosti, alebo lepšie povedané aktivity, ktoré vykonávam rád vo svojom voľnom čase. Moja téma bola motivácia a inšpirácia, sny a tak. Prečo si vybral túto tému? Lebo veľa zlého som zažil v živote a to ma povzbudilo a chcel som, aby aj iných to nejak, aby sa usmelili a našli v sebe silu ísť ďalej. Moja téma prejavu bola priateľstvo. Prečo si vybrala práve túto tému? Tému priateľstvo som si vybrala práve preto, lebo je to dosť aktuálna téma, keďže mnohí ľudia sa stretávajú iba na Facebooku s ľuďmi a myslia si, že to je priateľstvo. Podľa mňa to priateľstvo nie je. Moja téma prejavu bola nenávisť a láska. Prečo si vybrala práve túto tému? Pretože veľa ľudí pociťuje nenávisť k iným osobám a je to dosť bolestivé voči nim. Tretie kolo bolo rozhodujúce. Išlo naozaj o veľa. Žiaci si počas 10 minút museli pripraviť rečnícky prejav na vylosovanú tému. Porota napokon vybrala 6 najlepších. Víťazi jednotlivých kategórií budú našu školu reprezentovať na krajskom kolo v Prešove. Tomáš, si u nás prvý rok. Ako sa cítiš ako víťaz prvej kategórie za krásu slova? Cítim sa úžasne, vôbec som to nečakal a som prekvapený, že som vyhral. Čo bolo dnes pre teba najťažšie? Bol jednoznačne improvizovaný prejav. Akú tému si vylosoval? Domov je naša najdôležitejšia a jediná hodnota. Víťazkou druhej kategórie je študentka z 3. SA Iveta Fendeková. Ako si prežívala dnešný deň? Súťaže som sa zúčastnila už 3-krát, takže to bola pre mňa zábava. Postupuješ na krajské kolo. Budeš sa nejako špeciálne pripravovať? Popracujem na zvládaní trémy a na technike rozprávania.